Video bolo Fopa, lebo Fopa sa nerozpadlo. Aj keď ste si všetci mysleli, tak sa to sa nerozpadol. Lebo som si dal urobiť nový nos a nevyšiel. Ani toto tu nevyšlo. Dámy a páni, sa na Hviezdoslavom Brooklyne. Preboha, kto z vás tu nie je, viete kam môžete ísť? Na Hviezdoslavom Brooklyn. Do čajky, 6.12. už sa to začalo, sme zhruba v polovici. Takže v momente, keď to budete vidieť, bude pravdepodobne už pol roka za tým. Takže dámy a páni, momentálne máme mikrofóny v ruke. Ľutujte, že tu nie ste, my si tu nehorázným spôsobom mastíme ega, pretože tu moderujeme, dámy a páni. Dostal som tričko I Love Music od Art Attack SK. Robil som reklamu, pijeme si Red Bulli, sme čarovní. Ja som nedostal, ale čarovný som taktiež. Ja. A máme vás všetci rádi, we love you. Okay. Škaredé. Tak ešte raz. Môže byť? Ahoj, mami.